Záchrana života pre každého. Náš moderný AED defibrilátor je navrhnutý tak, aby ho vedel intuitívne ovládať úplne každý, bez ohľadu na svoje schopnosti. Vďaka veľkej, vysokokontrastnej a podsvietenej obrazovke sú inštrukcie jasné a zrozumiteľné aj v tme alebo za zhoršenej viditeľnosti. Dokonca aj nepočujúci ľudia môžu ľahko sledovať vizuálne pokyny a poskytnúť život zachraňujúcu pomoc. Na rozdiel od starších modelov, ktoré často nemajú žiadnu obrazovku alebo sú ich obrazovky veľmi slabo viditeľné, náš prístroj ponúka jednoduchú a intuitívnu navigáciu, ktorá minimalizuje riziko ľudskej chyby. Vďaka intuitívnemu ovládaniu a vizuálnym pokynom je záchrana života jednoduchšia a bezpečnejšia pre každého.